Vďaka pani vode bol celý les zdravý, veselý a šťastný. Ale toto šťastie trvalo len krátko. Z ničoho nič si pani voda kýchla. Celý les sa zlakol a začal sa o pani vodu obávať. Pani voda si však myslela, že to nie je nič vážne. Ale mýlila sa. Keď si na druhý deň začala šmýkať vlasy, aby naplnila potok, zistila, že ich má celé od oleja. Olej stiekol do potoka a rybky sa nemohli poriadne nadýchnuť. Keď to zistil škriatok, zavolal na pani vodu. Pozor, pani voda, rybky sa nám dusia. Pani voda si prestala šmýkať vlasy. Zrazu z diaľky začuli hrozostrašný smiech. V tom spoza skaly vystúpil černokňažník. Zničím celý les, polejem ho olejom, zasypem ho konzervami a všetkým mojim majetkom. Som černokňažník odpad. Škretok sa postavil pred černokňažníka a vysmial sa mu. Ty si hlúpy. My máme pani vodu a ona má väčšiu moc ako ty. Ochraňuje vodu a kým je voda čistá, lesu nič neoblíži. Černokňažník na neho skríkol. Tak zničím pani vodu. A tak sa do toho pustil. Najskôr zasypal dom pani vody odpadkami, plastovými fľašami, konzervami a plechovkami, starými chladničkami, prasknutými pneumatikami z aut, hrdzavým bicyklom, rozbitým nábytkom, nechcenými hračkami, obalmi z jedla, množstvom iného odpadu. Potom pani vodu polial starým smradlavým olejom a benzínom. Tomu ešte nestačilo. Zapálil cigarety a dým z nich fúchol do jaskyne na pani vodu. Pani voda vážne ochorela. Černokňažník odpad ju otrávil. Bolo jej zle. Boleli ju brucho aj hlava. Kašľala a kýchala. Pani voda vzdychala. Nevládzem sa starať o vodu a les. Ani o vás, obyvatelia zázračného lesa. Bola slabá a rýchlo strácala svoju moc. Černokňažník odpad ovládal celý les a stále ho viac a viac znečisťoval. Po lese behali zázračné bytosti a zvieratká. Kričali a plakali. Pani voda je chorá!